Správy Televízie Severka. 29. septembra oslavuje meniny Michal. Meno pochádza z hebrejského pôvodu, v ktorom má podobu Michael, čo znamená ako Boh alebo Bohu podobný. V tento deň si veriaci pripomínajú jedného z hlavných anielov katolíckej cirkvi, svätého Michala, patróna chorých. Preklad mena podľa katolíkov symbolizuje bojový výkrik dobrých anielov v boji na nebi proti zlému. Svätý Michal je považovaný za ochrancu Božieho ľudu, cirkvi, za zachráncu duší veriacich z moci satana. Je anielom, ktorý sprevádza duše ľudí zo sveta pred Boží súd. V tento deň slávi sviatok aj patrón pracovníkov v komunikačných technológiách svätý Archaniel Gabriel a patrón chorých, slepcov, pútnikov a cestujúcich svätý Rafael. S dátumom menín Michala sú na našom území späté aj jarmoky, oslavy tradičných remesiel a kultúry. Meno Michal v podobe Michalky nesú aj huby rastúce v tomto období. Podpňovka obyčajná patrí k jesenným hubám, ktoré majú v jednotlivých krajoch Slovenska a zdá najväčší počet ľudových názvov. Podpenky, openky, podpníky, Michalky, Václavky, Michalice, Michalanky a mnoho ďalších. Prvé priezviská, v minulosti prímenia, sa začali objavovať v priebehu 10. storočia. Najviac slovenských priezvisk vzniklo práve z krstných mien. Napríklad aj z mena Michal vychádza nespočetné množstvo priezvisk. Michaľák, Michalec, Michalek, Michaliak a mnoho ďalších. Na Michala pripadajú mnohé ľudové pranostiky. Michal zimu dýchal, ak sú do Michala vtáci doma, nebude tuhá zima, ak sa do Michala hrozno nedovarí, nebudeš mať z neho vína, súdok starý. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.